Bude v sobotu sa už ide do Trnavy. A bude ten zápas dôležitý z toho hľadu, že nie len z toho, že sa hrá v Trnave, že to možno konkurent o tú miesto nejakú európsku, ale o to, že to je prvý zápas, že ten možno určí smerovanie celej tej jary? Určite áno, no, tie prvé zápasy sú veľmi dôležité, ako sa chytí mužstvo, takže z tohto pohľadu určite bude ten výsledok pre nás dôležitý. Takže chceme sa pobiť o dobrý výsledok a chceme vyhrať. Trnava už posledné dva prípravné zápasy odohrala na kvalitnej prírodnej tráve na domácom štadióne. Kde on dohral jeden na takej tráve, že hlavne, že to bola tráva. Môže to zohrať nejakú úlohu v sobotu? Ja si myslím, že nie, pretože celý tento týždeň trénujeme už aj my na prírodnej tráve, takže za ten týždeň sa dá určite zvyknúť na tú trávu. Nebudeme mať s tým určite nejaký problém, takže v tomto by som problém nevidel. Nastúpiš v sobotu proti Peťovi Kuračkovi a Karolovi Pavelkovi. Asi budeš veď v ofenzíve, že čo na nich platí pri bránení? Ja tak určite áno. Ako my poznáme ich, tak oni poznajú nás, takže z tohto pohľadu to bude také špecifické, ale takisto ako si na nich budeme dávať pozor, musíme si dávať pozor aj na iných hráčov kvalitných Trnavy. Takže uvidíme, ako to dopadne. No, dúfam, že dobre pre nás. Trnava hrá taký fyzický futbal, na rozdiel od toho my hráme taký skôr technickejší. Ste na to pripravení, že viac sa bude možno búšiť, ako hrať nejako kombinačne? A tak ja si myslím, že tréner určite niečo vymyslí, už je nejakú dobrú taktiku a samozrejme, že my sme profesionáli, takže sa s tým musíme nejako vysporiadať. Dobre, díky. A ešte?